Dobrý deň, vítam vás pri tomto šorte. Mám tu pre vás haul z Ikei, z Beršky, z Teska a z DMK. Tak, prvé začneme s Ikeou a to je tento pohár, modrý, stál pár centov, je taký estetik. Potom už sme začali, týmto organizérom. Tiež stál pár centov a ja ho použijem na skincare, lebo sa mi to tam vála. Prestrih na, jak to tam teraz vyzerá, keď som to už opravil. Potom tu máme takto rastlinku, fejku, umelú, vyzerá celkom dobre, takto z diaľky. A takýto črepníček na ňu kovový, tiež to stalo do 4 eur. Potom z DMK máme takéto vlhčené utierky do školy, lebo mi ich dneska spolužiačka skoro minula. A potom z Beršky máme takto džiny, takéto modré Skate Fit, tie stali 29,99. Potom tu máme z toho Teska obaly na zošity, 3 veľké modré, tu je jeden malý, dva malé priesvitné. Ďakujem, že ste sledovali tento short a vidíme sa pri ďalšom videu, alebo si prekliknete na normálne video, ktoré už na kanáli mám. Cos.